Dvojnásobný majster Bratislavy v karate, ktorý potom prešiel na zmiešané bojové umenia. Ani tomu však nestačilo a dal sa na kulturistiku, kde takisto zožal úspechy. Nehovoríme o nikom inom ako o Leovi Betiárovi. Tvrdá drina v posilňovni, litre potu, ale najmä pevná vôľa pri dodržiavaní stravovacieho plánu. Takouto cestou sa vybral 17-ročný kulturista Leonard Betiár. S posilovaním som začal od 15 rokov a doviedol ma k tomu jeden bývalý atlét zo základnej školy. Leo začal cvičiť kvôli sebe, no neskôr sa posilňovňa stala jeho druhým domovom, pretože mu doslova učaroval životný štýl kulturistov. Zdravo sa stravujú, nechodia do barov sa opíjať, cvičia tvrdo. Po tvrdej drine vo fitness centre musí nasledovať správna strava. Nejem slaninu, klobásky, párky. Jem väčšinou kuracie mäso, hovadzie, losos, rýžu, zemiaky, tvaroch. Leo trénuje 6 krát do týždňa, možno aj podľa svojho vzoru, ktorým je profesionálny kulturista Jay Cutler, je štvornásobný mistr Olympie. Po mesiacoch strávených pri činkách mladík na sebe uvidel prvé výsledky, preto sa rozhodol, že svoju námahu zúročí na súťaži. Leo sa prvýkrát postavil pred porotu na konci mája v Starej Ľubovni. Boli to majstrovstvá Slovenska dorastu a Masters. Moja kategória bola oficiálne do 65 kg dorast. Nášmu športovcovi konkurovali ďalší 6 súťažiaci. Najprv je voľná zostava, druhé kolo je pozovanie. To porota hovorí pozy a my to spravíme a potom tretie je, dá sa povedať, že finále. Leo zaujal porotu svojim hrudníkom, bicepsami a nohami. Vďaka tomu sa umiestnil na tretej priečke, čo je na prvú súťaž v živote naozaj úctyhodný výsledok. Bronzový kulturista sa plánuje najbližšie predstaviť na súťaži v Amerike, ktorá sa bude konať v septembri. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.